OK, čaute ľudia, vítam vás Lutokru a dneska tu máme Bedwarsy s jasne s kým, s Lubosakom 2222. Kvôli tomu, lebo mali sme natočiť video z našho SMPčka, ktoré sa rozpadlo. No, ale to video bolo strašne zasekané, lebo som mal zle nastavený Streamlabs. To znamená, že výjdu takto z Bedwarsoch. Budeme robiť niekoľko videí aj z Bedwarsoch, takže určite sa tešte a môžeme sa vrhnúť na to. Tak už tu čakáme na hru. Takže sme v hre, sme zelená farba, takže agresívna zelená, my to tak voláme. Hej. OK. Vážne sa to ani takto menuje HovoGT. Aqua. Tak ale oni majú že divné mená. Idem pušovať. Dobre, ja neviem, Swiss Bridge. To my strihneme. Strihneme to Swiss Bridge. Super. Dobrá, som sa bál, že idú na žltý. Červený, že tak strašne pušujú, na modrých. Idem tam. A mi dá, že na modrých išlo, hej. Ping. No, tak dám. Vstávaj. Vstávaj. Dobrá. Dobre, nechaj tak cestičku postavenú a poď k nám, lebo oni odišli. Dobre, nechápem, jak som dal tento skok teraz. Ale tak, pohoda. Náčil. Mám jít k nám? Zostaň u modrých. Nič, že som červeným pozdiel. Chcipni, aspoň jednoho, nice, jeden a po druhýho dám taky. Let's go. Ja som si išiel po kamenný meč. Ty zase až moc pomalej. To je dokonalé. Modrý je tam. A stávam Hej. sa, hej. A stáva sa asi naspäť do ich bejsky. No, neviem. Ne, je tu na streche, je červených. Poď. Pôjdem tam. A mám lepší armor. Dáže? Som si tváril, že to mám. Som sa prosil. A teraz sa tam skočím. Treba tu a odstáť. Dobre, pošlo. Uj. One minute, please. Thank you. I'm going. Kámo, pozor, je tam pás na blbečky, hej. A vieš čo, kvôli tebe aspoň to zastávam, bo... Ako... Okay. TNT treba. Takže tu stadiaľ zoberám tie goldy a tak. Takže... Fireball mám postarané, a golden apple tiež. A TNTčka. Dobre. Mám si NPCčko teraz. Jeden emerald. Hej, tam, kde presne ideš rovno. Na bielých, poď. Druhý emerald. Poď na bielých. Idem cez žltých cestičku. To ja som veprostred. Vyzerá to tak, že oni sú slabí. Žltý na furt je a asi ide na mňa.
Ale nie we fajte. Bielu nemá posteľ. Jeden. Idem. Taká som ho sundal. Dobre, poď, ideme pušnúť teraz. Tobiáš? Žltého. Poď ku mne. Má posteľ žltý, ty. Poď ku mne! Počkaj, nemôžem. Nepotrebujem teraz daršie. Ale to bude Poď na dvojitý žltého, dá. rýchlo, je silný? No, ja neviem, jestli je silný, ja som ho dvakrát hitnul a dal som ho do vojdu. To idem na neho. Není silný. Ale ja som retard. Dobrá. No tak tento proste ako nemala vidieť. Ale To vystrihneme a toto tiež vystrihneme. bol by som rád, keď like odber zvonček. Veľmi. Veľmi ma to potešilo. Ja som tu 5 goldy, hej, 5 goldov, dobre. Treba iba bieleho a žltého, takže... Ma zabil Tak mám žltého zrobíme. Aha, ono to nie je. Tak keď vidíš, ako On má... to libol. Dobrá. Treba nájsť A bielým bieleho. ho. Kuchni sa hore, že či znova nestávajú k Skybaseu. Pozri No, keď sa, že či nie u bielých. Ja to prejdem u iných tímov. Alebo ja idem k bielým. No ľudia, ktorí pozeráte video, tak ja by som bol strašne rád, keby ste nás pozvali s kamarátom na nejaké SMPčko, lebo my dlhodobo hľadáme SMPčko. A keby ste vedeli, koľko mám odberateľov na druhom kanáli, tak podľa mňa by ste nás pozvali. Ako nehovorím, že sa vychádzajem s nimi. Ušedých je. Všetých. Ušedých sa ide na strať. Má Iron Mám Lord. 5 fireballov. A zdrhám tam. Ideme dať win, kámo. Toto bol podľa mňa najrýchlejší win, ktorý sme mohli dať. Ktorý dáme. Lebo čo keď je silný. A prečo shiftuje? On shiftuje a ja som adoptovaný. No to GG. Ako? Kde je? A vidím ho. Zemiapko. Gepo. Apple, gepo. Apple. I pineapple. Kde? Na strede? No. Kde ste? Zdrháme, ideme k nám. Do prdele, Nie, k žltým. No, ja som na strede. No to sa zbustol, tak sorry. A to iba kvôli tomu, aby sa nezdrhol. Zabiješ ho. Dead. Woohoo! On mal asi 18 dia. Pohoda, kámo. Prvá hra, prvý win. Preto by sme chceli s kamarátom na také SMPčko. Ale nie na také, že kde napríklad je, že ty kokos 80 ľudí, také, kde je primerane 40, 30. 40 na viacej. No, asi 30. Lebo mne ako chodia veľa tých pozvánok na SMPčka, ale všetky majú 160 hráčov online. A offline 256. Čak daj ďalšiu hru, ne? Hej, ja vás tu Dobre, no. To mne dočkávaj, sorry. sme aqua, toto dobrá. Že to nie je, že to ideme. No, sám aqua. A som vyžutej. No to čau. Nie, no si dám. Dlho som nebol aqua. To si mi postiel? Dobre. Nie, toto nie je ich.
Toto sú biele a tie už sú dávno vyradené. No aha, a že oni predtým neboli ty si. Chod na ping, lebo jeden ten, čo ide na teba, tak nemá armor. Hej. Ako má... Aha, ale on skápal. Rýchlo poď tu. To je jedno, že nebudeš mať meč. Kúp si kamenný. Ja už na nich idem. Ratatuj. Sivy sa stáva k ním. Keby to bol kamo ten Sivy, ktorý bol minulú hru. Dá tu ten tečko, to ho vidí kámo. Sivy ide zadu, tak ja ho odlákam toho typka. Dole. Aj ty. Choď k ním. Oni nemajú posteľ už. Je tam iba jeden typek. Dobre, dávam si jabko. Idem na nich. No, ja už... No, tak vidím, jak ťa odpinkuj. Či to ty sebám, aha. Tak ďakujem, ja zase tam budem stále sa musieť. Nie, nie za čo. Mám 9 FPS-ok. Idem tam. Som schovaný. Nevidia mňa. Zostaň u rúžových. Ja som u šedých. Skapni do rana! Ping je tu. Zemi gapu. Poď. Poď ku ním. Čak idem. Stáva sa. Skoro som odpinkol do vojdu, ide k nám. Oni nemajú posteľ, okej. A modrý. Stretol sa s modrým. Ja som na to skočil. Tak počkaj chvíľu, ja mám 9 FPS-ok. Tak 7. Tak 6. A nebudem čakať boha. Tak dlho. Však už sa odlagni. Dobre, no takto 190 FPS-ok. 200, 250, no dobré. Pod tebou je modrý. Dobrá, tak 200 FPS-ok nemám, tak mám 500. GG, bro. A mám 15. Tak to som dead. Aj som dead, nebo neviem, kde on je. Odlagol sa mi to. Dobre. Aby som aj rýchlejšie písala, tak sa mi nechce. Keby spadnul so svojou vinou, nebo neviem. Parku. Posledný týpek sa nachádza u nich. U modrých. A je to modrý. Takže choď k rúžovým. Ja som kúpil sponge. Choď k rúžovým. I am going. A má jeden final kill. Nie, má že všetko 0. Max Global. A ide k tebe. A nevie hrať, neboj sa. Glorbo, fruto, drillo. Tam je to vonku. Tu máš. Ale on má dobrú kráľu. Aha, to všetkým mi ukazuje, že ten s tým, aha. Tak kámo, GG, skočil si do vojdu. Ja? Nie. On ma odschodil. Má knockback 3000 na meči, nebo na knockback sticku, neviem.
Dobre. A sme natáčali, peska som mal normálne a teraz lagi. Dobre, idem pušovať. Ja bych moc rád. Kámo, však ja som tam položil blok, ale mi ho to nezarátalo. Kámo. Kámo, však to už majú iba 3 týmy poster. Kámo, tak ale tak tí rúžoví asi, nie, kto to najviac pušuje? Žltá, kámo. Tak ja neviem. Sami si dá. Tak náš teď pozor. Dovi. Dobre. Idem kružovým rýchlo, nie je tam nikto. Keby som vedel speedbridge. Rúžovi nežijú, ne? Aha. Tak poď na Grey. Lebo oni nemajú postela, sú dva. One minute. Please, thank you. Prosím, aj tu veľa železa, lebo teraz by som ti tam tak dal fireball. Dobre, ide na mňa. On má skin jak ty, takže keď to si ty, to mám win. Trebalo by mi ako fireball. A ja som zvyknutý hrať na Hypixely a tam stojí, že 40 eur, no. A teraz mám na Mindberry, takže pohoda. A tak až počkaj, sa mi odlagne. Mike, kúro. Kámo, v Tulevu, keď nám zničili postel, tak v Tulevu sa mi to odseklo. Kámo, musíme im nechať zničiť postel, aby sa mi to odlaglo. Hej. Lepšie hrať bez postele. Kurňa, som to minul. Ale ja nie. Kámo, díky. Ty sa začal stávať hon! Ja som to nerobil. Dobre. Ľudia, ak sa vám videjko páčilo, nechcem ti dať like, odber zvonček a čau.